Nevždy má učiteľ čas venovať sa žiakom individuálne, ak niečomu nerozumejú. Tento problém rieši adaptívne učenie, ktoré prispôsobuje obsah a náročnosť učiva na mieru každému žiakovi. V Írsku pritom s učiteľom aj deťom pomáha počítačový softvér. Na základnej škole sa v triede stretávajú deti, ktoré sú na rôznej vedomostnej úrovni. Všetci sa učia z rovnakej učebnice, rovnako náročné učivo. Pri adaptívnom vzdelávaní je obsah látky prispôsobený schopnostiam každého zvlášť. Ten učiteľ a slovenský učiteľ má 30 detí v triede, majú rôzne poruchy. Väčšinou nemá ani asistenta, pretože mu ho nemá kto zaplatiť. To znamená, že ten učiteľ má veľmi málo možností naozaj reálne poskytnúť support tomu dieťaťu. Connor Flint bol učiteľ a keď jedného dňa na vidieku v Číne pred ním sedelo 120 žiakov, uvedomil si, že nepozná ich mená a nemôže sa im individuálne venovať tak, aby sa im darilo. Prišiel s nápadom vytvoriť softvér, ktorý vie, ako žiaka učiť a pripraviť mu obsah šitý na mieru, podľa jeho možností a schopností. Pracovali sme s našim tímom, aby sme vyvinuli túto pomôcku, ktorej cieľom je, aby učitelia dokázali pomôcť každému dieťaťu a nenechali ho zísť z cesty poznania, aby neostalo vylúčené z procesu učenia. Program zameraný na matematické úlohy testujú žiaci približne na 20 školách na Slovensku. Oceňujú ho aj pedagógovia. Učiteľ potrebuje vedieť a veľmi to pomôže, keď bude vedieť, ako to dieťa pracuje, ako rozmýšľa, koľko mu trvá tá práca. Aby mu uľahčilo komunikáciu so svojimi kamarátmi, s učiteľkou, aby mu umožnilo rozvoj jazykových schopností v tom danom odbore. A zároveň aby umožnilo učiteľovi presne to isté, len z opačnej strany. Téme adaptívneho vzdelávania sa venovali odborníci v rámci konferencie Učiteľ nie je Google, na ktorej sa zúčastnilo približne 500 slovenských pedagógov. Silvia Majerová, RTVS.